Dobrý den. Dobrý den. A ukáž sa, aký si pekne nahladko, vyholený. To si začal po obede? A prvý som sa holé vyáčil, sa holí tata Tibor. Ja som mu hovoril, že kúpme si 2 holáce strojčeky, lebo keď sú 2 holáce strojčeky, nemusí čakať jeden na druhého a takto musí furt čakať jeden na druhého holáce strojčeky. Dočkaj! Nevidíš túto moju šungálu? Bolelo? A čo sa tak sprosto pýtaš? Samozrejme, veď, že bolelo. Ale či sa ma opýtaj, či veľmo? Pýtam sa ta veľmo? Veľmo, Karolko, môj veľmo. Najmä na druhý deň. Víš, mám už svoje roky. Mama, človeka nebolá ho roky, ale keď ho volá, čo bolá, nohy ho bolá ho. Prepáčte, ale chcela som sa spýtať, nestretli ste vonku náhodou takého s fúzikmi, takého bezstarostného, nekonvenčného? Jakého, prosím, pekné? Opak teba. Opak tam nebol, Jožo opak nebol tam. Ne. A čo? Vodovod nám ešte kapká furt, čo? Nekvapka vodovod, mama, Tibor ho opravil, som mu mal kedy neteče. Mal si tatu za to pochváliť. Dobre by mu to urobilo. Tak som ho pochválil. Jako si povedal? Dobre si to urobil, Tibino, už neteče. Mal si mu povedať, tata, víš, že mu to tak dobre robí. Ja mu raz povím tak, tedy som mu povedal, Tibino, to je pravda. V porádku. A čo chladnička? Nehučí? Chladnička hučí, mama. Treba ju vycentrovať. Dones pivnice vodováhu a vycentrujte ju s tatom. Dobrý nápad, mamička, urobíme to v sobotu, lebo my sa s tatom Tiborom dohodneme. Dočkaj! Urobíte to zajtra. Kedy to urobíte? Kedy by sme to tak mohli urobiť? A vychádza mi to, že zajtra. No. Viete čo? On má presne tie isté fúziky, no. Celkom ako vy, aj ten pohľad. A normálne aj tá dikcia, no. Celkom vy. Prepáč, tiež robí u nás ZTS-ke? Nie, on robí u nás v televízii, toho nemôžete poznať. Ináč je to ohromný macher. A poznáte tú hru so zápalkovou škatulkou? Nepoznám, jaké to? No. To sa vyhadzuje dovtedy... To sa vyhadzuje dovtedy, kým nezastane škatulka na hrane, no. My ju hádžeme v klube po celý večer a nič. Ale on povie, že na bok decka idú machry a na druhý alebo tretí pokus stojí škatulka na hrane. Že stojí škatulka. Karolko môj, prosím ťa pekne, nemohol by si mi prepašovať 2 pivá? A prečo 2? No, keby sa ti po ceste jedno rozbilo. A u teba to není veru žiaden kumšt. Rozumím. Ale dnes to tak nenápadne, tak ako ništ. Jako to mám nísť? Očúvaj ma, tak ako keď nesieš ze závodu solvinu. Ja. Jasné. No, len aby. Aj variť nemá kto. Tatovi Tiborovi sa nestemne vlastne, tak sa len dívame. A čo vidíte? Ništ vidíme. No, to sa aj dalo čakať. Očujete, Irenka? Variť im nemá kto. Počujem a predstavujem si to. Ale to som ich ja tak zle naučila ja. Vždy som im všetko dala až do huby a čím im chýbam. Povedz, Karolko môj, chýbam? Vôbec nechýbaš. Jaj, chýbaš. Som zabudol, že máš chýbať. Chýbaš. No, pri jedení by som si, tuším, s vašim synom rozumela. No, na jedení to on je. Povedz, Karol. Chutí mi? Pri vašom Karolovi, pani Kováčová, človek celkom presne vie, na čom je. Irenka, ale ja nemám tajnosti, veškeré žany... Dočkaj, nikto sa ta na nič nepýtal. Irenka, s 2 to už aj probúval, ale žiadna proba nevyšla. Máma. Vy by ste, Irenka, mohli byť tretá. A prečo nie? Máma. No. Ale bojím sa, že keď otvoríte oči, tak sa Karola naplašíte. Baraj je oholený. Mama, tata ide. Zrichtuj sa, daj si na hlavu prilbu. Servus, Marienka. Servus, Tibinko, môj zlatý, drahý. Kde si mi bol tak dlho? Ale prvý sa holil Karolko a ja po ňom.
Vždy nás to trochu zdržuje, ale povedali sme si, že do Vianoc by to malo byť vyriešené. Riešime, keď nevyriešime, dáme druhým na riešenie. Prepáčte, prosím vás, aj vás by som sa chcela spýtať. Nešiel náhodou hore schodami jeden taký nekonvenčný s fúzikmi, pravdepodobne s veľkou kyticou. A Veru šiel a boli traja. To sú oni, to sú moji blázni. Ale ja sa budem robiť akoby nič, ako Irenka. Ja si tak privriem oči. Akože spím. Pani Kováčová, keby dačo, tak spím, dobre? Ježišmaria, ja som strašne zvedavá, ako sa reagujú. Tibino, Pre Boha večného. Tibino, Preboha. vidím to ja na tebe, že ty zase neišla karta. Tebe sa nedá nič utajiť. Koľko si prehral? 20 korún. Ale boli časy, Marienka, keď som prehral aj viac. A raz som aj vyhral. Nepamätám sa. Viem to celkom presne. 7. maja 1975. To je už pekná kopa A rokov. mne to tak vyšlo. A vieš, koľko som vtedy vyhral? 50 50 korún. Plná barečka drobných. To boli časy. No a ty si bola tiež o 22 rokov Ale mladšia. deti, rodiči, prečo mi to robíte? Prečo sa dohadujete? Na vaše dieťa to tak zle pôsobí, keď sa dohaduje. Potom utrpí môj fyzický aj duševný vzrost. Áno. Očúvaj ma. Očula som, Tibinko môj, že nám už vodovod nekvapká. Podal som, máme tata, dobre som povedal? No, toto si dobre povedal. Tibinko, túto slečna Irenka prejavila záujem o nášho Karola. Teda raz sa zbližša kúknúť na no. Mama, prosím ťa. No čo je? Roky na to máš, zdravý si, silný tež. Aj mne by sa doma uľavilo. Ľahšie sa varí pre dvoch, jak pre troch. No, povedz, jaký máš ty na to názor, Tibinko? No, myslím, že to vidíš reálne. Takže, Irenka, hádam sa už na Karolka môjho môžete aj kúknúť. Nuž, chlap. Očuješ, Karol? Chlap, váš si to, slečna Irenka robí s chlapmi. Rozváža ľudí a opilcov v taxiku a vozí všelijakých. A ja som už bol v nemocnici. Áno, podľa všetkého to nebolo nič vážne. Darovali sme krv, aby sme posilnili mier. Ja tak. Slúbili nám za to striebelné odznaky, akože keď dáme, a my sme dali a oni nám nedali. Vy ste Nulka? Nie, ja som Karol. Ja myslím na krvnú skupinu. Ja sa do toho nechal som to na voľný priebeh okolností, udalostí, kde oni ako ondili, ako... A tak. Aj my sme raz boli s krvou. Ale len tak, nikde sa to nezarátavalo. Ale tak ste išli, len tak? Jo? Predstavte si, že dneska ešte... A vy keby ste dali Irenka, ja som tež hned, keby mama dala pokyn aj 2 razy. Ale to žartujem trocha. No, všimla som si. Čo ste si všimli? No, že akože žartuje. Ja skôr pôsobím na žart. Ľudia uvidia a tak sa smejú radostné, no tak ja si z toho nič... Ale je to vždy lepšie, že sa zasmejú, lebo predstavte si, koľko ksichtov u nás vidíte, aký je v tom rozdiel. Ja to vždy... A tak. Ale ja by som sa nesmiala. Si musíte mať dobré srdce. Tí, čo majú u nás dobré srdce, sa ani už ani velice nesmejú. Oni ráno vyjdu z domu, aké to všetko okolo seba vydávajú. Čo sa ešte budeme smať? Vačinu sú aj múdri, víte, akože, tak ešte, keď je aj ako múdry, ešte nemusí byť dobrý, víte, víte, aká je najhoršia kombinácia pre život, to je najhoršie, sprostý a zdravý. To sa čilo rozmnožilo, víte, čo to je, vympol a seba, to je nevykynul. A tak. 2 razy vám to nevyšlo.
Dosť Čo? 2 razy, čo keď to vlakom, jak to už v ušách, čo 2 razy. Keď to vlakom, raz mi to nevíš, ale už 2 razy, čo to už taký aký chudáčisko, jak vyzerá 3 razy. No. Ja si robím voľadé, víte, chybu. Ja si hovorím, Karol, začni od seba. Ja začnem od seba, ďaleko nezajdem. Tak raz by ste to mohli skúsiť, Karol, naopak, od toho druhého. Rozumiem, hovorte ďalej, otvárate mi nové obzory. Teda, aký ten druhý je, čo cíti, čo si myslí, čo potrebuje. Aha. A ten druhý väčšinou cíti, myslí a potrebuje to, čo ja, alebo vy. Rozumiem, pokračujte ďalej, veľmi pekne ste začali. No, to je všetko. Škoda, že ste nepovedali, Václav. Ja budem dlho nad tým, lebo ja aj musím rozmýšľať dlho. Vy, čo ste hovorili, Irenočka, to ste v podstate povedali, miluj svojho blížneho ako seba samého. To sa volá, kedy hovorilo a potom sa to nahradilo heslom vždy pripravený. Ja to vidím na mojom blížnom, toto je môj blížny. Môj nevlastný tata ako Tibor, on je ako rómskeho ale mi ohromne dobre vychádza. Teraz je trošku smutný, lebo celú rodinu má v Anglicku. Ale iné... Ale ináč sme ohromne zehratí. Víte čo? Dvaja sme a hovoríme si partia. Dvaja partia. Ja keď mám dobrú náladu, tak ho aj oslovujem. Ty kolektív. A on volá, čo robí povedzme, pod bicyklom. A teraz dávajte pozor, lebo to bude náročné, keby ste tomu nerozumeli. Ja to zopakujem. Tata volá, čo? Tata Tibor... A takto dá tata Tibor ruku, takto dvihne hore ruku. A ja viem, čo to znamená. Podaj mi kľúč 13. To ste pekne povedali. Čo sme pekne povedali? No, s tou rukou, že len takto dá človek ruku a ten druhý už vie. Očuješ, Karol? Očujem, mama, nemusíš mi pripomínať. Oču si ty, Bino? Počul som, Marienka. A to by bola vec, teda to by bola žena. Ani si takú, Karol, nezaslúžiš. Mama, no. Málo hovorí, celkom ako ja. Ale inak vie zabrať. Takto dám ruku a on hneď vie, čo to znamená. Podaj mi kľúč 13. Prečo sa mi zrazu obidvaja furt do toho pletete? Dočkaj! 2 probity nevyšli, keď sme to nehali na teba. Čiže sa nám už do toho ty nemýšaj. Marienka, prišiel ti list. Mne list? Jaký? Odkiaľ? Z vojenskej správy. Pôjdeš na manébre. K delostrelcom za gulu. To veľké a ťažké pred dverami. To patrí vám? Mne to patrí, mne. To je jasné, zase niečo vymysleli, to sú moji blázni. Oni sa báli a takto položili pred dvere. Ježiš. Normálna harmonika. Harmonika je normálna. Ale to je moja harmonika, sestrička. Reku, zahrám jednu mojej. No viem, nesmie sa to. Ale ja budem hrať ticho. Vidíte, sestrička, dobre, ja som ho hrešil. Celý čas som hovoril, na čo to vlečeš to tašké hebedo? Ja do ty to hovorím, ja som ti to hovorím. Na čo to vlečeš to tašké hebedo? Ale jemu sa to vlíklo dobre, keď som to vlíkol ja. Aby ti nebolo smutno, vieš? A bolo ti? Bolo. Bolo vy smrady, ale už je to preč. No tak jednu zahrajte, ale takú peknú. No zahrajte, pán Kováč. Tu najveselšiu. Tata, zahraj rock'n'roll. Zahrám ti tu tvoju, Marienka. Dobre. Chýbaš mi stále viac, prázdnejší je dom náš. Už to trvá mesiac, čo niekam unikáš. Ty si môj prázdny máj, ale aj teplý júl. Len nevrav maj sa maj, do dlaní sa mi schúl. Budem ťa, láska, hriať teplom rúk holubím.
nielenže mám ťa rád, ale aj ťa ľúbim. Čil to príde, čil. Ťa ľúbim. A ťa ľúbim. A ťa ľúbim. A ťa ľúbim. Budem ťa láska hriať teplom rúk holubím. Nielenže mám ťa rád, ale aj ťa ľúbim. Čest, duhovia, čest. Dobre bolo, čo? Dali sme si do tumpety, čo? Aj foky boli dobré, čo? To bol dobrý o tej máje, aký ty s tým mážným. Tajomnička bola dobrá, také ich chválila ze seba. No, toto máme razno za sebou, ideme ďalej. Dal si chladiť? Dobre. Tak to ďalej nemôže, Duch Petrovič. Keď si tam ročníkový priemer, ukazovateľe, tam ťa videli ožatého. A trpí nielen naša mládežnícka organizácia, na Československý zväz mládeže, trpí naše konzervatórium. A v podstate trpí celá naša spoločnosť. Čo ti hovorím za našu mládežnícku organizáciu, a vždy a všade má B má ako orgán. Všetci pijeme, ale my si vždy nájdeme dôvod. A minulý, čo sme sa nahľadali dôvod, za Boha sme nemohli nájsť dôvod. A našli sme dôvod. Okúhle výročí 12,5 roka po vojne. Ale ty píš ako taký baba. Tam si bol ožatý. A potom trpí naša mládežnícka organizácia, trpí naše konzervatórium. A v podstate trpí celá naša spoločnosť. Čo hovorím za mládežníckou organizáciou, a hovorím, že vždy a všade má B má ako orgán. Jano, to ja nerobím. To tí druhí u nás robia. Ja nie. Ja som s tebou kamát. Ja som maličký pešiačik v živote. Taký maličký, taká dúla. To je čo ja. A tam, ja nie. To tí druhí robia. Ja nie. Tam sú kurvy. Ja nie. Keby ja som volal, čo také, ja nie, ja som s tebou kamát, ja nie, to tí druhý robia. Daj mi, sa to, čo sa nalepuje, preukaz mi daj! Čo si mi to dal piť? Pomaly, aby som si sám sebe pekla dal. Ty si znesvetý zvedecký preukaz. Vieš, čo to je zvedecká česť? Vieš, čo to je zvedecká česť? Čítal si ty Ferku Milana Zbierku? Čítal si ty zvedeckú česť? Odrecitujem kľúčové verše, ktorými som vyhral Ješikov Kubín. Alebo Lomnička. Milan Ferko, zvededská česť. Úryvok. Sen. Ej, slaninôčka, dobrá strova, pribudne siličky. Dobre sa o nás stáše, publika moja. Vďaka vám, dústevničky, komičky.
Ty si zesvetil si zväzecký preukaz. V zväzeckom preukaze fotografia z prvého pívania ešte so sviečkou. Aha. Moje orgány sú urazené. Toto je jaká známka? Mobutu. Mobutu už Čombe. Počkaj, už aj Čombe dočombal. Už Čombe Lumumba. Lumumba už Čombe. Toto čo je? Séku Touré. Čo to bolo? Séku Touré. Jej, to boli preteky okolo stále Touré. No známky máš, ale preukaz? Nečakaj ma už nikdy. Jano, poď sem, to ja nie. Čo ja som? Maličky, ja som koliesko, maličké toto súko, maličký pešiačik, ale tam tam sú kúvy. Keď bola výročná schôdza, pamätáš, keď prišli sudruhovia spať, dali si pionierské šatky a v prestávke rokovania tancovali ja, máma, Ada Kučávu, Káču a ty si hral. Pokon si talentovaný. No po svojom otcovi, preto sme tam i museli vypadnúť. Jano, to máš tak, ako keď do niečoho vstúpiš a potom celý život, čo za tebou? Smát. A už ide nám na smat. Pozri sa, Jano, my pre tebou dvere nezatváme. Pidi medzi nás. Daj si socialistický záväzok. Povedzme, vysadíš 1000 stromčekov. Alebo zozbieraš po Vianociach 1000 stromčekov padlých vianočných a potom si urobíš fučikov oznak a pidi medzi nás. Pidi, zaklop, vojny a my tam nebudeme. Farba tvojich očí modrá veľmi robí zo mňa obrá. Modrá, modrá, modrá. Ani rieka Odra nie je taká krásne modrá, ako tvoje oči modré. Modré, bodré, dobré. Modrá, modrá, modrá. Farba tvojich očí modrá láka ma od októbra. Modrá, modrá, modrá. Volá do zvony, čo si hlucha? Nie som hluchá, počujem, nie? Volá do zvony. Ja hovorím starej hluchej. 100-krát som ti povedala, Bystrík. Nepíš ty anonymné listy, raz ti na to prídu. Volá do zvony. Si hluchá? Aj včera som bola otvoriť ja. Ale to si vedela, že to zvoním ja. Ozaj, ako vám chutilo? Si skvelá kuchárka, to sa ja nikdy nenaučím. Nespomínaj mi kuchyňu, vieš, že som na to alergická. Na čo sa potom pýtaš? Tak niečo sa človek spýtať môže, nie? Otec, čo si hluchý, niekto zvoní. Áno, vidíš, keď si bola povedala, že áno, hneď idem, áno. Už som si myslela, že nie ste doma. Reku, to by bol dvojnásobný hriech nenavštíviť vás. Zriedkavo človek narazí na také krásne meno a ešte krajšie priezvisko Bystrík, láska.
Volali sme sa Serelem. Dedo si to zmenil za slovenského štátu, nadávali mu starý Serelen. Čo ma džugáš? Tež si sa volala Vajci Buchová. Keď má volá do deda Remenár sa volá, tak vím, čo jeho dedo asi robil. Čo mohol tvoj? Prepáčte, ja sa volám Beloca Panda. Sme sa tu zišli, čo? A som zo Všeobecnej cirkvi. Navštevujem veriacich, pravda natrafím aj na neveriacich, šírim slovo Pána, ako sa vraví, priamo v teréne. Ak nemáte nič proti tomu, len chvíľočku by som si s vami pohovoril. Vidím, že aj stoličky máte. Zmohli sme sa ešte za socializmu. Ja môžem mi postáť. Veď ono, ako sa vraví, človek sa dosť nasedí. Nepišti tu pre Boha, veď raz dostala po hube, prehltla pištalu, o ty jeden. Nevedeli sme, teda ja som nikdy nepočula, že také niečo, také všeobecné existuje. Možno aj preto, že čítam iba Express. A ja som náhodou volal do oných očú, tuším, písali u vás o týchto obšetníkoch, dočkajte, kde ste boli v Express International, tam písali, že ste boli za totáčov zakázaní a potom zamatáci vás vypustili do terénu, je tak? Áno, a v ktorom čísle to bolo? Ja si to nedržím v hlave, ja to len čítam, ja nemám kedy nad tým rozmýšľať. Mama, nemali by sme sa ho spýtať, či si u nás nechce sadnúť? A čo ja viem, patrí sa to? A koľko vás je týchto obchendošov všetkých dokopy, koľko vás je presné číslo, čiže cirka? Asi 200 plus minus 1. Jo, takže množstvom nevynikáte. Zatiaľ. Aha, takže vlastne možno povedať, že v tejto chvíli ste všetci... V teréne Tak... mne pripadla táto bytovka a hore ešte jeden byt na lesnej správe. Počul som, že horár... Strašne mrchavého psa, Už tam ho ani nemá. nechodte. Ale tabulu tam má furt, strašne mrchavý Tam, pes. tam, Furt tá tabula je tam stále. Tabulu už bol. Prepáčte, troška konzultujeme. Počul som, že horár stretol hore na Kohútovej aniela. Odkedy nemá nikoho doma, stále niekoho stretá. Nesmial by som sa z toho, pani Lásková, no. No jasné, veď všade sa o tom hovorí. Minulé to miesto normálne označili mladí skauti. A babka Boleráska? Čo? Tá tam urobila normálny improvizovaný oltárik. Babka Boleráska, keď si vypije šeli, čo robí? Ale... Volá, kedy robila červené kútiky. Vraj aniel ho vyviedol z hory a ukázal smerom dolu k sídlisku a vravel, tam povstane jeden z anonymného davu a ukáže slepým cestu k svetlu. No tie slová nie sú celkom presné, ale obsah je správny. Ale očujte to už ani očúvať, to sa aj zle očúvať, to sprostosti, čo vyprávate. Jaký andel? Jaký je možno opitý rogalista? No tak, Horárovi je smutno, nemá mu kto navariť, nemá mu kto prilahnúť, tak vidí aj oných andelov. Pán Láska, z toho by som sa nesmial, no. Chcete mi povedať, že s tým andelom je to pravda? Nemali by sme sa ho spýtať, či si nechce u nás sadnúť. A čo ja viem, patrí sa to. Sú veci, pán Láska, ktoré sú mimo nášho pochopenia. A nie sú slabé, napríklad taká viera. Nemôžeme sa jej dotknúť. Ja neviem, ako vy, ja som sa jednej mohol. Kozinkovej! Áno, vidíte, to si pamätá, Viera Kozinková, to celý život bude spomínať Viera Kozinková, to ví. Ale jak sa robí škvarelina, to neví. A keď ho robí, tak to ví celý dom. Pán Láska, ja som mal na mysli takú vieru, ktorá sa nedá zaškrtiť ani spáliť. Ktorá trvá večne. Ktorá je silnejšia ako človek. Ako vidím, pekne si žijete. Aj stôl, aj stoličky. A ja som kedysi chodil do kostola, aj som tam spíval, no tak bola to skôr taká cirkulárka, pravda? Aj pán farár hovorí, nespívaj mi, víš čo, nespívaj, lebo všetkých ľudí by tu vyženeš z noty, keď nevíš poradne, tak radšej nespívaj. Lenže to bol ináčí kostol, tam aj zima bola. No my nemáme kostoly, iba modlitebne. Ja, tak v podstate by ste sa zmestili aj do výtahu. Ve vašom prípade by vám stačil Páter Noster. Tí 4 páty by sa krútili celý deň, jeden by to rátal, večer by vás bol vác. Ale... Nie, otec. Vieš čo? Ja si myslím, že ono je to... Akože... Že je to fajn.
Jasné. Lebo že vlastne každý môže robiť to, akože po čom túži a tak si myslím, akože keď on sa rozhodne, že chce naplno ten život akože prežiť. Tak by som to asi povedala. To bola blbosť. Nič som nerozumel, ale daj to do tej vlastnej tvorby, keď pôjdeš na súťaž, to každý bude myslieť, že to je voľaké umenie, že za tým volá čo je, že to sa budú ksichty, to je dobre, daj to tam. Ale to bola blbosť, no. Náhodou, vy ste mi rozumeli, však Panca Panda. My dvaja by sme si určite v mnohom dobre rozumeli. A ja som rozumela. Slečna Zuzana. Zuzana? Odkiaľ viete moje meno? To je zatiaľ také malé tajomstvo. A vám ďakujem za stoličku, pani Dana. Pani Dana? A o mne sa už vie? Všade sa o tebe hovorí, všade. Fakt? Aj na hlavnej stanici. Pane Bože, tak o mne sa už konečne vie. Veterinári spomínali. Pane Bože, tak o mne sa už konečne vie. Panca Panda, takých všetkých pozdravujem, všetkých členov, celú členskú základňu, že ich pozdravujem a boskávam asi takto. Nebojte sa, Capanda, to není sex. Nie, to ona je len rozbehnutá, víte? Pred pol hodinu musela venku z hubu fúkať bicykel. Panca Panda, to bolo dobre. Panca Panda, tak ich všetkých pozdravujte. Že ich pozdravujem a boskávam. Áno, a že ich čakám, áno. Že stačí napísať, zatelefonovať alebo zafaxovať. A ja už mám všetko pobalené. Kufre a tak. A potom už iba turné. Paríž, Londýn, New York. Smrdáky. V každom človeku, milí láskovci, je ukrytá nesmierna sila. Neviditeľná energia, ktorú nazvime ju viera. Viera, čo dokáže neuveriteľné veci. Pohnúť zemou i vesmírom. Vracať čas o pár storočí dozadu, ale i posunúť ho o pár storočí dopredu. Oživovať mŕtvych a vracať zrak slepým. Silná a čistá viera, že on je ten, čo riadi naše osudy i meria čas pre naše dni. Pekne ste ma prijali, milí láskovci. Od samého začiatku som príjemne prekvapený. Napríklad horár, ktorý... Strašne mrchavého psa, tam ma nechote, ale... Má mrchavého psa, ale má tam furt ešte tabulku, pozor, strašne mrchavý pes. Napríklad horár, ktorý má teraz vieru v sebe, sa duchovnými vecami predtým nikdy nezaoberal. Žil na trase ruky, ústa, žalúdok, záchod. Zabíjal zver. A nikdy ráno nevedel, čo sa mu snívalo. Očite, a čo máte proti nám z tejto trasy, ako ruky, žalúdek, sociálne zariadenie? Čo máte proti nám? Otec. Nás je tu vačina, my ale hýbeme vieš túto čo? spoločnosť tu. Otec. Nech tu neprovokuje. Ale ty všetko musíš pokaziť. Náhodou, len vravte. Podľa mňa sa dobre počúvate, Belo. Odkiaľ viete, že sa volám Belo? Vyzeráte Belo. No, teda... Keď ste vošli, povedali ste, som Belo Capanda. Nie? Áno, aspoň vidíte, že aj ja som len človek z jednej strany celkom zraniteľný. Hádam, by sme vás mali niečím ponúknuť. No. Dvere zvenka. A brána ani nehovorím. Ja pivo nebudem, uspávam. No, nebudete uspatí, nebudete sa... Jedno tam mám, sám ste byť uspatí, daj mu víno. Daj mu... Strík, vieš, že to nikto nepije. Ale už taký, no že práve preto mu to dáme, no. Máme trnkové, bazové, šípkové a máme aj slovenské čakankové. Čakankové? Slovenské čakankové. A to je aké čakankové? Slovenské čakankové, to sa dá pol kila marcipánu, pol kila prézlov, zaleje sa z vodu a potom sa čaká, čo z toho bude. Naposledy to pil poštár studený, čo? Potom aj zemrel. Škoda, že vás je dokopy len 200 týchto obšajtníkov. Keby vás bolo takých 300, to by ste skôr všetko obehli, čo? Otec, tu vôbec nejde o množstvo. Len píte.
Vidno, že aj v tom ste trénovaní. On to vypil. Pán Capanda, my máme taký malý vinohrad. Koľko má? 6 rokov pôjde do školy. Ja aj prepáč. Ale víno nevieš robiť. Furt je to len taká až brnda. Ale mne postačí úplne fakt, že sa to volá víno. Aleluja, vyslíš nás. Jeho. Tak pekne spievate, fakt, no. Ohromné. Čo, náhodou, úplne ako ty v televízii. Ale už aj ja tak musím. Ja som postúpila do finále Miss... Sympatia. Všetko viem. Kokšo. Ten pán Capanda už všetko vie. No ale už dnes sú takí, čo vedia absolútne všetko. A čo z toho, keď volá čo vedá? Čo? Prd z toho volá čo vedieť? Lepšie je nevedieť, ale dokázať všetko zaradiť. To by som ste vedieť. Hádam, by som vás mala pozvať na večeru. Zážitek na celý život. Ale ja strašne nerada varím. Ale spýtať sa za to môžem, nie? 2 veci som si na vás všimol, pán Láska. Ja na vás vác. Presnejšie 2 veci vám predurčil pán na šírenie svojich zázrakov. A to máte... Ale mne sa tam nikto nič nedal. Nedal mi to nič. No sem tam po papuli, ale ináč... Druhý majú. Majú. Kde zebrali ve všeobecnosti? Kde? Na králi! Ruky králi! Oni králi. Ja som na nich písal. Oni majú a ja nemám. Majú autá, domy, pekné ženy a ja, kozorožec domáci. Prepáčte mi tie pravdivé slova, ale ja tak rád hovorím pravdivé slova. Šil hovorí ultrazvukovo, to musíme to preložiť. Čo som ti povedala? No čo si mi povedala? Že si škaredá ako noc, ale že sa z toho vyspíš. 20 rokov dvíham paplon, či si tam... Ja som ti povedala, že sa máš informovať, či je niekde voľné miesto ministra. Však som tam volal. A čo? Všetky mi sa boli obsadené. Tak na čo v rempe? V rempe som bol. A? A všetci chodili, takých volákov mixlovalo dopredku, nevedel som, prečo ich mixlujú. Oni mali magnety a rátali klince, taká inventúra bola. No. Ale ty furt nič. Ty furt len píšeš a... Píšeš. Pán Capanda, ja neviem, či mi porozumiete, ale on sa nikdy nepodpíše. Som to povedala. Proste jak dubové sade, nemôžem nič na to povedať. Jak sa môže anonym podpísať? Keď sa anonym podpíše, jeho robota stráca zmysel. No, oči a ruky, pán Láska. Vy máte v očiach a rukách nadpozemský dar, ktorým však nesmiete hazardovať, ale ani šetriť. Ktorým musíte pomáhať šíriť vieru. Teda nie triky, ale zázraky. Už dávno som sa nestretol s takými milými a pozornými ľuďmi. Nie nadarmo nosíte také nádherné a symbolické priezvisko Láska. Ešte ma čaká ten horár. Čo má strašne mrchavé obsah. Poďte sem, Capanda. Capandíček. Vy ste pred chvíľu povedali, že ja mám volačo v očách a v rukách? To je jasné. Ja o vás napíšem poviedku. No a tu potom prednesiem na súťaži Miss Sympatia, kde skončíte 3. Neviem, či už mám blahoželať. 3. A to sa už vie? Tak to je výborné. No, čo poviete?
Teda hovoríte, capandíček? Že ja to mám v očách a v rukách. V očiach a rukách. Ja to mám v očách a rukách. K tomu horárovi už nepôjdem. S tým už som bol. Ten aniel pán Láska, čo stretol horára a ukazoval mu prstom sem na sídlisko, to som bol ja. Jeden kredenc, dve postele, dva vankúše, jeden stôl, jedna skrina a 3 fotele, vlastné už len 2,5. Jeden obraz s traktoristom, čo mi dali gendežet. No a z púte krížik s Kristom, to je celý ten môj svet. Toto všetko vnúci zdedá, len či ich to obdarí. Uštilpijú na medveda, aj keď beha v chotári. Len tú moju dušu bosú, tu si vezmem do neba. A deň, keď som kráľa rosu, zalúbená do teba. Opatrné, prosím, opatrné. Je to pomerne vzácný stôl. Je to mimoriadne vzácný stôl, toto. Robili sa na ňom zabíjačky. Vytahovala sa na ňom štrúdla. Môj otec dobrovoľne na ňom podpísal prihlášku do družstva. Vidíte túto rihu na tom stole? Áno. No tak mu tlačili ruku, no. Aj mak sme na ňom mleli, ešte to vidieť. Krájali sa rezance, teda u nás slíže. Aj to by tu malo vlak vidieť. Ešte som si všimol, že ten stôl je aj tašky. Čujte, Svatko, držte hubu a neste. To včil není dôležité. Vaša dcera ide do manželstva s holým zadkom. To je včil dôležitejšie. Som učiteľ, nemal som kde nakradnúť. Ale inak nám to vychádzalo vždy, že také voláko tí korunky. Počujte, Svatko, všetko treba vedieť robiť. No, a samé sa nenakradne. Tak je pravda, mohol som sa vácej pousilovať. No to by nezaškodilo. A najmä tým mladým by to prospelo. Juj, keby tá vaša dcéra nebola aspoň taká tlstá. Poránne ste ju vykrmovali. Boh ví, či sa zmestí do svadobných šát. A včera večer sa to na druhý pokus podarilo. Bola generálka, víte? No, ešte, že na druhý pokus. Počujte, a čo držíte ten stôl? Však ho kľudne položte. Môžem? Prepáčte, ja som málo triedkar, viete, no veľa vecí mi úplne unika, prípadne zostáva v rukách, jak tento stôl, pravda? Nie. A chvíľa mi aj padá. Ale ináč sme v celku aj s manželkou a dcerou privítali vaše rozhodnutie, že na svadbe nebude veľa ľudí. Predstavte si tú masovú nudu. Mnohí počas svadby prichádzajú, iní neorganizované odchádzajú a pritom vlastne nikto nepozná nikoho, čo? Daví sa len tak mínajú, čísla sedia, pravda, ľudia nesedia. Ale prečo neposedia, čo? A prečo idú tam, kde ich nikto nečaká? To sú otázky, čo? Ale inak som rád, Svat, že na našu svadbu, teda na svadbu našich detí, nikto nepríde, že to urobíme len v takom maličkom okruhu, by som povedal. Na ten stôl bude treba dať obrus. No, možno aj 2 obrusy. Vidieť, že sa na ňom robili zabíjačky. Však ešte včera na ňom ležal takto. No bráv, no. Desivý pohľad, čo? Bez vnútornosti. Presne takto. Ale človek si zvykne, čo? Povisí, no, je to len bráv, povisí človek. Ale človek by ani za svet nebral takú myšlenku, že by mohol aj človek takto skončiť. To by už človek nebral.
No to sa potom ale vôbec nečudujem, že je nevesta taká tlstá. Keď je chovaná len na zabíjačkách. Aj na literárnej klasike, áno. Ale hlavne na zabíjačkách. Prečo sa nepochváliť, pravda? Zabijeme 2 razy do roka. Na fašiangy a na Vianoce. Teraz sme výnimočne zabíjali v júni, takže ešte jedna zabíjačka nás čaká. Áno. A človek si to, víte, ako sa hovorí, tak si to ako vyráta, matematik si to spočíta. Vychádza to lacnejšie celkové, pravda. Je to smutné, pravda, tak Svatko, ja nad tým rozmýšľa. Smutné je to, že nebyt svín ľudia neprežijú. A na druhej strane zase človek presne vie, čo si doma zabil, viete? Ani si neviete predstaviť, Svatko, ako ja rád opracovávam maso. S nožom to koncertujem. Takto. A už bráv nemá ani chvost. Ja nič nevyhodím, ani paprčky, ani oči. Však sa večer budete kúkať sviny prámo do očí. Áno. Ináč, ja som poznal tiež jedného takého, voláky Pomajbo. Pomajbo, kde som to čul? Ja, ty bol v rozprávke, áno, Pomajbo, šťastia lavička. Áno. No už teda priezvisko nič moc, ale za to frajer. Ten bol dobrý v matematike. Kúpil si vrtačku, hiltku. Pane Bože, čo sa ten navrtal dír do tých panelákov. Najprv bral 10 korún za díru a potom už aj 20. No a dotáhol to daleko. Čiže sedí na sídlisku pri pive a očúva, ako z tu jeho vrtačku vrtajú tí najatí. A chváli sa chlapom. Očujete? Zasek mi vyvrta od 2 pivá. Keď je sprostý, nech vrta. Takto volá, ako u mňa vyzírá človek v praxi, čo má v jednotku z matematiky. Očul som, Svatko, že sa vám takto darí. Ale áno, darí. No, kedy si to bola aj hanba, keď sa volá, komu darilo, čo? A dneska je taký, keď sa mu darí, je podozrivý. Až nebezpečný, by som povedal. Dneska, keď sa mu darí, tak mu volá do podpáli obchod, alebo pribije kočku na plot. Dal by som tu vašu dcéru, no, teda ako našu nevestu, do obchodu. Predávať. Tváričku má peknú, škoda, že sa celá tak nevydarila. A čo keby sme takto zvýšili pultíček, že by len hlavičku bolo vidieť, viete čo? No. Pomysleli ste na to, Svatko? Ale radšej ani nemyslete. Hlavne, že sa tí naši mladí majú radi. Keď nám stačí jedna spisovná. S tým nech sa raz navždy Slovák barí každý vyrovná. Jednou rečou kriesiť smelé nápady, ako lietať vyššie a byť k sebe bližšie a byť nápadný. Máme veľa rečí, chýbajú nám činy, krajania. Viacej práce cennej a o čosi menej toho tárania. A tak už posledné patetické slova vyslovme. Hádam sa od vnúčat naučíme mlčať. Mlčať spisov. Nepoznám ho, kedy je to. Ale poznáš, len nevíš, kedy je to. Tata, samozrejme, veď, že ho poznáte, je taký pehavý, len to není otálto na ňom vidieť. Nevšimol som si ho, krásavica moja fúzata. Ale jak to? Však toho si každý musí všimnúť. Krýva na jednu nohu. Ja ten. No ten. No. Jožo Hantabál. Ježiši Kriste. Joža Hantabála do domu?
Joža Hantabála. Radšej 2 požáre a 1 maľovanie. Sisko darebný, ten veru nebude mať krčové žily od roboty, živote nerobil. Len schódzuje a čaká radostnú budúcnosť. Ale ináč, že náturu má celkové dobrú. Valina, však povedz dačo. No. Nevypráva mnoho. Zuby si v nedelu ráno umýva ze solu. A grgá len príležitostne a do seba. Jedným slovom slovenská osobnosť. No. Ešte aj krýva na jednu nohu. To večer není vidieť. Ale cez deň to vidí každý. O to vačú silu musí mať v tej druhej nohe. No to by najlepšie využil len tým, keby ste bol ako kopnú Dorici. Ale prosím ťa. Už prichádza ten tvoj lunochod. Naznačujú mi, že by si ma mohol po hodoch zebrať. Eventuálne. Však už by bolo na čase, aby si tá bola dozebral. Zrelá si, povedal by som przletá, jak stará tekvica. A z prostejšieho od hentoho nezoženeme. Ale dobrý bude aj tento. Vypodložím ho kolíkmi. Prípadne dobre koplem, hneď sa vyrovná. Očul som, že noviny číta od predku. Není to komunista? No, ze zadku na to nevyzíra. Povedz, Valina, však ty si ho videla istotné aj z predku. Není komunista. A? Bicyklista. Ja. Ale dobrý bude aj tento. Napíšeme Rudovi do Ameriky, aby tiež došol na svadbu. Možno donese aj za kufer žuvaček. Na čo? Na čo? Prežujeme ďalšiu zimu. Aj tak si možno do čilku myslí, že má doma brata, už... No, aj by som mohla byť. Do fúza mi rastú, aha. Aspoň vyzíraš pekne, jak samochalúbka. Aj tak som už Rudovi napísala. Čo si mu ty mohla písať, Valín? Čo si mu ty mohla, keď nevíš hulkové písmo? Všeobecné. Aj všeobecné to si mohla. O Jožkovi Hantabálovi. Že myslí na progrese a preto vácej myslí, ako robí. Ale za to číta noviny. No, a že tu máme približnú slobodu a že Židom vyrabovali obchody a že Židi sa potom friško vrátili aj s českýma četníkma a tých, čo im obchody vyrabovali, tých dali českým četníkom zbyt gumenýma hadicama po krížoch. Bodaj šlak poranta. Do čilku si kríže necíti, mám tam 4 fialové klbáse. A už si mu ten list poslala, Valín? Jako keď nevím adresu. Také ľahké nevíš. Rudo Matejovič, Amerika vľavo a nech čaká. Daj, dopíše mu tam pár rádečkov. Skôr sa tvoje očička dotknú týchto rádkov. To si nemusela písať. Minule sa 2 furmani zrazili s vozáma. No. Potom sa vyhovárali, že sa zrazili preto, lebo boli očarení moju krásu. No to si nemusela písať. No. Ja vím, že je to pravda, ale blbo to vyzerá na papíri. No. A toto, čo si mu tam dala? No plastickú mapu Slovenska si mu tam nemusela posílať. To čo? Plastickú... Jaj, to je prilepená haluška. Keď píšeme, hlava otvorená, huba zavretá. No. Nebuď smutná. Prečo si taká smutná? Nebuď smutná. Není si pekná, ale si zaujímavá. Aj pán učiteľ sa o teba zaujíma. Si obsadená do hlavnej úlohy titulnej. V novo nacvičovanej inscenácii. A obsadili, nemáš nič ze sebou robiť, máš dojsť, ako si, tak to bude. Do akej? Kocúr Čižmach. Aj z cirkusu sa tu zastavili. Ani nevím prečo.
že im zdochol mrož. Ozaj, aby som nezabudol, však Jano Kluka je z Ameriky doma. Jano Kluka? Jano Kluka. A už sa nevolá Jano Kluka. Už sa volá Kluka John. Kluka John? Kluka John Diridon, no. Chudý jak plot a sprostý jak pred odchodom. No, dúfam, že náš Rudko dopadne v tej Amerike lepší. Alebo keby nám dopadol aspoň eventuálne. Lepší nám nedopadne. Dopadne len... Eventuálne. Ako si to myslel s tou krátkou vetou kvetnatou? Vo sne si ťa počkám, vo sne si ťa počkám. Odvtedy mám čudné sny, súce sú skôr do básní a podobné vločkám, čo sa ti snú k očkám. Ako si to myslel s tou inou vetou kvetnatou? Keď som s tebou dýcham, keď som s tebou dýcham, odteraz si šetrím dých na tých pár chvíľ spoločných, až ma v srdci pichá. Ja som taká, aká som, vyhýbam sa zápasom a to zaradím k výhrám, aj keď končím pred cieľom, nečakám na žiaden zlom, ja raz láska vyhrám, na gól ti prihrám, iba s tebou ja vyhrám. Ty si výhra, nesmej sa, pripíš si ma k adresám, tam, kde vždy niekto čaká, zaľúbená po uši a dve miesta pri duši. Taká ťa tu čaká, čaká ťa tu taká. Čaká ťa čerdvie aká. Ako si to myslel s tou krátkou vetou kvetnatou? Vo sne si ťa počkám, vo sne si ťa počkám. Tata, keďže už dávno nemáme mamu, tak ti teraz chcem niečo povedať ako mame. Ako svojej najlepšej kamarátke. Môžem? Tata, tvoja Dušana už nie je... No, to... Chápeš? Ale tata, veď to pochop, to sa nedalo inak. A chcela som to aj ja. Je to strašne veľká láska, tata. To je všetko. Katastrofa. Katastrofa. Mravce máme v kredenci. Ja neviem, kde sa to nabrala taká háveť. Tata, vieš, aký je? On je ako renesančný chlapík. Čo začne robiť, to dokáže. A pritom nefajčí. A je tuhý vegetarián. A ešte kopec iných vecí je tiež. Čo je? Jaj, tebe to znie podozrivo, čo? Ale tata, veď ty si chlap, tak to iste celé chápeš. Aj Matejkovci majú mravce, aj Feherovci majú mravce. Ja neviem, či vykinožíme my ich, alebo oni nás. Tata, keby si vedel, aké to bolo. To bolo oveľa lepšie, ako keď sa o tom iba hovorí. Ale to určite preto, že to bolo naozaj z lásky.
Určite. Tata, vieš čo, to bola tá najkrajšia bolesť na svete. Teda, tá bolesť ale nestojí ani za reč. Tata, naozaj. Vieš, ako ho ja mám strašne rada. No, a teraz mi to mešká. Ale ešte iba 4 dní. To čo je na to ešte... dobre? Ja neviem. Biolit som už vyskúšal. Smradu jak pri Dimitrovke a mravce väčšie a zdravšie. Keď ja ho tak veľmi ľúbim. Ale ja neviem, či aj od mňa. My sme sa mali asi 3-krát stretnúť a on tam nikdy neprišiel. A nepovedal mi na to ani bu, ani mu. Proste nič. Akože sa nič nestalo. Čo ja viem, to by mu mal asi niekto povedať, že toto sa nerobí. Tata, keď ja by som tak strašne chcela mať istotu. No dobre, ja viem, že žiadne istoty nie sú, ale ja ich proste chcem mať. Ja tie istoty raz aj budem mať, tata, do keľu. To chcem toho tak veľa. Tata, ja chcem niekoho ako si ty. Srdce je korál, ty si more. Plávate spolu tam aj späť. Hľadáš preň prístav, keď je choré, aj keď chce iba zabolieť. V sebe si vozíš všetky veci, navonok náklad nevidieť. A počas plavby v tebe herci hrajú divadlo s názvom Svet. Nechaj si v srdci kúsok miesta, napíš na lístok k rezerve, dnu sa ti všetci nepomestia a ty už nemáš rezervné. Ľudia sú z lásky a z ľudí vlci a život známy lakomec. A čo sa týka tých miest v srdci, to je naozaj tvoja vec. To je naozaj tvoja vec. A ja reku, čo aj tento spoj meška. A tak dúfam, že to zvládneme, ale Anciáša, prečo mi to neoznámili dopredku a písemne? To je jasné. Tajná služebná záležitosť. Tá nitra. Anciáša, tá nitra, tá sa nikdy nezmedí. Vitálošová. Vitálošová. Dej sa časík. No, tu máte kefu a po ranné ma vykefujte. Naposledy som vás kefúvala na ten železničárov. Odevné závody kapitána nálepku. Dáme do predku. Čo robíte? Cvičíte? Nie, chystám sa na zimu, keď sa nebude kúriť. Dole. No, Vitálošová, keď sa tak na vás pozerám, ťažké časy žijeme.
Čo sa nám nakúkáte? Tuto sa kúknite okolo, jaký je tu svinčík, však pred chvíľu tu nič nebolo. Však keby sem náhodu došiel voľaký kultúrny cudzinec, čo si o mne pomyslí? Alebo keby náhodu došiel ten môj z Austrálie. No jak ja budem vyzírať v tomto svinčíku? Počkajte. Kde to žijeme? Počkajte, to je ten, čo vám ušol, čo? No, Asi ste mnoho vyprávali, čo? trošku. No, keby trošku, tak by neušol. Desátnik! Áno. A keď si odpočínete, vykefujte aj 20-tník. Aj môj bol na vojančine. Áno. No, Veštúrove. Aj Čil tam možno iba išiel kuknúť kasárne, no, kto ví. No, on bol na vojančine kuchárom. Áno. No, Dočkajte, však on bol vyučený elektrikár, slaboprúd. no, on bol taký slabý bol, no. Ale on bol kuchárom, no. Áno. On sa Friško, ako v mesačnom kurze naučil v kotline variť knelle. On vedel pre 1200 chlapov, vedel navariť knelle. No? Jako pre mňa, pre neho, ako pre dvoch to nevedel navariť. Aj som mu povedala, kurník šopa, však navar knelle. A on mi na to, však mi doved 1200 chlapov. Ne. Dočkajte, nie 1200. 1200 ako minus 2, ako my budeme tí dva chlapi, víte? Áno. No nie my dva, ako my dva, ja s ním, víte? Jaj, áno, aj to chápem, áno. No. Tak ako mi povedal, doved mi tých... Dočkajte, to musíme vyrátať, že 1200 minus 2, koľko je, víte? Tak 1200 minus 2 je... Jedna mi ostala... Ostala mi jedna! No, to vám teda mnoho neostalo. No, to je jedno, to je jedno, no. On povedal, doved mi tých 1200 minus 2 chlapov, nie. A ja ti uvarím také knelle, jaké si v živote nevidela. Však som ich ani nevidela. A víte, Vitálošová, že na túto stanicu by som už druhú takú sprostú, ako ste vy, že by som už nezehnal? No. Za tí penáze, čo dostávate za upratovaný, by to dneska nikto nerobil. Ja vám to hovorím otvorené. Čím vám chcem vlastne naznačiť, no, že si vás vážim. No, to vám ďakujem pekne teda, no. No, to velice ani nemáte za čo. A že príležitostne budem hľadať možnosti, ako vám časom voláku tú korunku prihodiť, no. Jakú korunku vy mi chcete kam hádzať, jakú korunku? Však ja to nerobím pre penáze, však vy furt len penáze, nechajte si vaše penáze. No, pane Bože, však čo ja hovorím? Však taký, ako ste vy, je dneska málo. Možno 2, 3. A vy? No, prípadne ešte aj ja. Však ja to robím pre ľudí, však ja som tu pre ľudí, ja tak ľúbim ľudí, jak taká sprostá, jak tu oni chodá po tej stanici, jak sa oni lúča, takto sa lúča, to mám najradšej. Kúkajú na hodiny, nejdu a vartujú kufre, aby im nikto neukradol, vartujú, velice sú zlatí. Áno, Anička, ja sa vám priznám. Ja tiež radšej vypravujem vlaky s ľudma, ako s dobytkom. No, to vidieť. Len keby nerezali tí sedadlá a nekrali tí malinké žárovečky. Však kto to môže robiť? No kto? Hovadá to roba. Nie, však ako by to hovado tým kopytom tú žárovku. Počúvajte. To dokáže len taký, ktorý má 5 prstov a malý mozek. Tak. Ej, Veru, v tej Nitre všetko vedá. A my na konečnej ništ. Celkom ništ. A na tú trochu, čo tu víme, nikto není zvedavý.
si tých 7 slivák, staré lásky prvý hriech. Ak chceš začať celkom inak, milý synak, ber si širák, poď prikrývať teplým smutkom smiech. Pobal si tých 7 vecí, 7 hriechov, uteč k nám. Stretneme sa na 2 deci, hriešni svedci, slovo všetci, v známej krčme, zvanej Konečná.